Už je to vyše 130 rokov, čo pastier menom Jozef nasledoval stopu zabehnutej ovce. Zrazu si všimol malý otvor v zemi, z ktorého prúdil chladný vzduch. Keď sa priblížil, otvor sa prepadol a on spadol do niečoho, čo nebolo ani jaskyňa, ani diera. Bolo tam ticho, až neprirodzene dokonalé. Keď sa spamätal, zistil, že sa nachádza v chodbe. Ale steny neboli z kameňa. Boli hladké a priehľadné, niečo také nikdy nevidel. Podľa miestnych sa Jozef objavil až na druhý deň, no tvrdil, že bol vnútri len pár minút. Mal škrabance, bol dezorientovaný. Prehlásil, že nikdy už nechce ísť do lesa. No po pár dňoch zmenil názor. Poprosil kamarátov a vybrali sa spolu nájsť miesto, odkiaľ vyšiel. Napriek dôkladnému hľadaniu však nenašli žiadny otvor, len stromy a mach. Miesto, ktoré tam bolo, zmizlo. Ubehlo veľa rokov. Jozef sa už preniesol cez to, čo sa mu stalo, a jeho príbeh rozprával pri ohni ako rozprávku. Ale jedného dňa. Dvaja mladí chlapci, Martin a Andrej, sa rozhodli, že chodbu nájdu. Prechádzali lesom, keď sa Andrej zrazu prepadol pod zemou. Martin pribehol k miestu, no bola tam len tráva, konáre a mach. Žiadna diera. Žiadna stopa. A keď sa dedina pustila do hľadania, Andreja už nikdy nenašli.